Čaute, vítam vás od ďalšieho videa. Dnešné video bude z hry Minecraft. Vybral som si server, na ktorom hrám. Nie je to žiadne survival games ani nič také, je to proste nejaký server, po ktorom môžete, normálny server proste, kde si môžete stavať vlastne domy a tak. Keby ste chceli si zahrať so mnou na tomto serveri, tak link vám dám do popisku videa. Či IP-nu, link do popisku. IP-nu vám dám do popisku videa a môžeme si napríklad zahrať spolu, alebo neviem. OK. Takže toto je teda môj hrad, tam už niekto kopíruje, tam by sme sa mohli ísť dneska pozrieť. A jak pozeráte, nemáme jedlo. Jak pozeráte channel Mark and Agi, tak ak ho poznáte, tak to je jeho hrad. To som mu ja staval a ja mám podobný. No proste mám taký istý. Ale počkaj, jedlo. Nemáme moc jedla. Mám tu také somariny. Ináč mám úplne cool meč, toto brnko tiež dobré, ale ten meč je úplne super. Sharpness 5, knockback 2 a power aspect 2, úplne super je. Ok, ideme sa tam vybrať. Ešte vám tak, však ja vám dám, teraz by ste mali vidieť za chvíľku fotku, ako vyzerá ten hrad môj z vonku. Sa mi zdá, že teraz by mal byť bez z toho oplotenia s tým, pretože som to fotil ešte bez oplotenia, aké mám veľké. A ako ste mohli vidieť, tak všetko dookola, to je moja reska. My to ešte ukážeme. OK, ideme tam. Nám sa ako síka srdiečka. Strašne sa to nenehám. Zistil som. Ideme tam, bum. No. Bum. OK. Máš tú resku? No, paráda. Poď, prosím, nie. To je tá mrcha. Ne. Ty čupka. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. No tak to si... No tak takýto fail som ešte nezažil. Podrbaná nejaká myš ma zabije, akože really. OK, ja mám všetko späť. Ešte lopatku musím si dať tak potom. Ale ty, poď sem. Kde si? Poď sem. Ty krysa. No, fakt. Poď sem. Kde si? No tak toto sa môže stať iba mne. No jasne, teraz zasa ty to trafím len tam. Super, ja sa ešte zabijem. Idem tam. Yes. Jak to bude tá mrcha? Mám bloky, mám. Asi idem radšej shift. A vila nejaká. OK. Ja si to radšej odkopím, aby za mnou nevyšli. OK. Tam je, nie? Neviem, radšej ju nechám byť. Tak. To máme teraz také lagy, prečo? Má tu resku? Škoda. To čo je za to? Aha, takže my sme sa nemuseli zabiť, my sme mohli ísť po to, ale nie, my si nás skôr... Nebudeme sa nervať, ideme domov. Ideme si pozrieť ešte ten môjho kamaráta. Hop. No, ne. Ja jdu domů, rýchle. Počkej, keď sa dohodnú, tak vám ukážem.
dohylujem. Keď sa dohylujem, tak O kurwa! ty kokos. Ja sa chcem nahrať enderpearlami. Takýto fail som ešte nikdy, no. Neviem prečo, ale vždycky keď natáčam, tak také faily vždycky mám. Dovidenia. Také faily teraz mám. No ja sa hambím. OK, počkajte, Lukenzi dojče. Nemám šipenzi dojče. Ale ja dobre hovoriť. Ale aspoň má to pozitívne. Dobili sme srdiečka, ale zase nám ničí branenie. OK. Radšej nič nevydá. Toto všetko, ako toto vidíte, až keby tu neboli tie kaktusy, tak toto všetko je moja reska. Ja vám tu ešte raz dám tú fotku. No ako vidíte, tak to bola reska. Ale sa mi zdá, že ešte bez toho. Počkajte, ja sa teraz vám pozriem, koľko natáčame. Takže to bude troška stopneme. OK, ešte môžeme natáčať. Ale ja si myslím, že tých 10 minútiek na začiatok stačí. Potom by sme mohli robiť už dlhšie. Tak minimálne 20-25 minútové. Bolo to, jaký bude čas a nálada. Ak vás to bude baviť, tak by som to mohol začať natáčať ďalej, ale neviem. Uvidíme, ako čo. Na budúce by som si mohol zahrať aj s Markom. No, teraz sa ponovoval KTG. Tak by sme si mohli zahrať a mohli by sme niekoho ísť vytrolovať. A teraz som si zničil torčku. OK. Neviem, čo by sme si tu... Neviem, že tu na server fungujú tu všetky warp. Warp tooly, normálne dáte. Všetko tu máte. Ináč tuto sa dajú nájsť diamanty. To je dobré. Tu. Presne tu. Tu sa dajú nájsť diamanty, ale že keď veľa kopete, strašne dlho ste tu a kopete, tak... Chceš robiť, tak poviem, tak normálne môžete ísť do väzenia na pol hodinu. Tuto je to väzenie. A tuto vás to vždycky portne, keď strašne veľa kopete. Takže asi tak. Čo mám v časti ináč? Aha, ty si dala iba také nepotrebné veci. No tak dia, čo tak... Aha, počuj, jedlo. OK, ja už neviem, čo by som asi ďalej povedal. Môžeme ísť home. A ja sa asi lúčim pre zatiaľ. Ak sa vám to bude páčiť, tak by sme mohli pokračovať. Tak a v ďalších Bed Warsu alebo z Adventure s Markom či KTG.